Čau, akože si vieš, chodím na vysokú školu a dochádzam. Viem asi 30 km od školy a cestujem vlakom. No a čo sa v poslednej dobe deje na železničiach? No akože musel som zapnúť kameru a si posťažovať. Počúvaj ma, bolo asi koniec mája, s tým, že začalo skúškové obdobie, nie, ja som mal mať zápočet. Pre stredoškolákov zápočet je vlastne ako keby taká koncoročná písomka, do ktorej ti vlastne zhrnú všetko, čo sa učíš za celý ten semester, alebo za celý ten rok, dajme tomu. Proste je to dôležitá vec, je tam toho strašne veľa a musel som to napísať, musel som tam byť, nie? Tak idem tam. Mal som teda písať o 8.30, pričom vlak by mal prísť o 8.10 do Nitry, plus tam ešte ale ďalších 15 minút do školy, cca. Takže už vtedy som to mal tak celkom natesno. No a sedím si tak o 7.30 na stanici, nie, ešte som si išiel kúpiť bagetku, stretol som kamaráta, ktorý tiež išiel na skúšku, len trošku neskôr. A teda spokojne si sedíme a odrazu z rozhlasu týpek, že vlak, smer Nitra, bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Hovoríme, dobre, stane sa, nevadí, toto je proste normálne na železniciach, stáva sa to často. Pohodičke, píšem do skupiny, do triednej, že budem meškať 10 minút, alebo teda vlak mi meška 10 minút, tak budem meškať na tú hodinu asi 5. Tak nech to povedia tej vyučujúcej, ktorá so mnou mala tú písomku písať, aby vlastne vedela, že ja dôjdem neskôr, a aby proste ma tam závidovala, že ešte tam budem môcť písať. Pohodička, sedíme si tam, prešlo asi ďalších 10 minút teda, a odrazu sa ozve ten chalanko zase z rozhlasu, že vlak, smer Nitra, bude z technických príčin meškať asi 50 minút. Kúkame na neho, že čo? Kúkame na ten rozhlas, na seba, na rozhlas, na seba, kúkame, že čo? No tak meškám mi vlak 50 minút. Tak teraz niečo som rozmýšľal, že ako to spravím s tou písomkou, ne? Tak volám učiteľke. Zavolám jej. Spokojne, že dobrý deň. Meškám mi vlak 50 minút. Viem ísť na tú písomku o 9.30. A miesto toho 8.30, čo tam malo byť, ne? A ona iba tak, opäť spokojne, super, to som aj veľmi rád, že ak zareagovala úplne, že dobre, Jakub, dobre, dobre, pohodičke, dojdeš tam, napíšeš si to neskôr, a keď takto dopíšeš u mňa v kancli, aby som nemusela, aby, proste za keď ona bude opravať písomky, tak ja to budem písať v kancli, nie? Pohodička. Super učiteľka, zabrala to dobre, hovorím, dobre, ideme čakať. Prešlo asi 40 minút, keď sa na stanicu dotrepal vlak. A to nebol, že vlak. To bol ten najviacej rozbitý, ošarpaný kus šrotu, ktorý sa tam ledva nejakým spôsobom dotlačil. Došiel tam na tú stanicu, zastavil tam. Ten vlak bol proste rozbitý viacej ako ja po piatkovej chlastačke a to už je čo povedať. A teda stojíme tam s tým chalom, komentáre, že dobrá. Už vieme prečo tie technické problémy, nie? Pohodička. Ideme, vôjdeme do ňoho, kúkame, že tam v tom vlaku sú ešte kupečka. Ja viem, že v Riklikoch, alebo v takých tých ECčkách, alebo týchto, ešte proste stále bývajú kupečka, ale v obyčajných osobákoch nie, tam sú vždy také tie štvorky oproti sebe. Tak pokiaľme, že dobré, kupečka, dlho sme nesedeli v kupečkách. Ideme do jedného, nájdeme prvé voľné. Ja som tam sadol do neho. A ten kamarát, čo tam so mnou je, tak kúka na mňa, že aké tu to je zaprašené, nie? A ja jasne, že hneď há. Ide som, pleskol som po tom sedadle vedľa seba, alebo tam bol celé voľné kupečko, nie? Buchol som po tom sedadle, instant regret, obrovský kúdol prachu sa z toho vyvalil, zaprášilo to celé to kupečko a my sme nemali kde už proste byť. Tak som na ho nevidel, on bol meter odo mňa, ja som na ho proste nevidel, cez taký prach, čo sa z toho vyvalil. Tak proste rieku, dobre, toto nepôjde, utekali sme odtiaľ hneď preč a nastúpili sme do ďalšieho kupečka. Tak pomaličky sedli, opatrne, aby sme neprášili. No tak sedíme si tam v tom vlaku, nevyprávame sa pohodička. A odrazu sa vlaku vypol motor. Ja som to napríklad nevšimol, len kamarát na to tak podotkol, že proste, že prečo vypol motor. Nejak sme to neriešili, rozprávali sme sa ďalej. A došiel som tam revizor, či ak sa volá taký ten, čo ti šíka listky, nie? Dojde sem, že počúvajte chalani, pokazí sa nám vlak, skapol motor a to už neopravíme. Ten vlak už sa proste nepohne a bude to musieť dostať. Takže ak chcete ísť do Nitry, tak proste budete musieť ísť ďalším vlakom. Tak len tak na neho kúkame, že dobre, tak sme teda išli, vystúpili sme, došli sme, kúkli sme CPčko, nie, videli sme, že najbližší vlak je 9.28, ktorý dojde o 10.00 do Nitry. Ten kamarát, čo bol so mnou, mal o 10.00 mať tú skúšku. Ja som im mal 8.30. Takže týmto pádom už nestihol ani on. Tak sme tam teda počkali, nastúpili sme na vlak 9.28, ten už prišiel normálne do Nitry. Ja som učiteľke vravil vtedy, že dojdem 9.30, teda spočítal som s tým, že koľko bude ten vlak meškať. No došiel som tam 10.15, prosím pekne, dojdem na tú hodinu.
takto som videl, ako vystupuje, proste okolo mňa prešla spolužiačka, ktorá tak na mňa kúkala, že ty ešte len teraz prichádzaš, ja už mám hotové. Kam na ju, dobre, okej. Okay. Idem tam, idem napísať, lebo ja som, že tak na tú písomku som mal 2 hodiny. Tak idem tam, idem to teda napísať. Došiel som tam, už čoľko mi len dala, ona dala mi len zadania, poslala ma do toho kanclu rovno. Celé som to napísal v tom jej kancli, zakiaľ len si teda opravovala ostatných. A aby toho nebolo málo, prosím pekne, aby to nebolo také, že toto není ešte na piču deň, toto ešte je v pohode, lebo dostal si sa tam a píha sa to písomku. I na to, aby som mal Ečko, čo je najhoršia známka, ktorá je, že prešiel si, na to, aby som mal Ečko, potrebuje 65%. Ja som to nemal. Takže aby toho nebolo málo, že som sa tuto jebal s tými vlakmi, meškal som, došiel tam neskôr, písal som to celé u mňa v kancli, všetko toto, tak som ešte ten test ani len nenapísal, takže som sa tam jebal úplne zbytočne, pretože ja keby som sa vtedy otočil na tej stanici a išiel domov, tak som tak mal úplne rovnaký výsledok. Nenapísal som tú písomku, dostal som pekne FX a že dojde na opravný termín. Opič. Ale aspoň opravný termín som dal. A toto celé bolo pred mesiacom, skoro, teda, hej. Teraz som mal ísť, prosím pekne, túto stredu som mal ísť na skúšku. Mal som ísť na skúšku tiež z matematiky, len z inej. A idem teda už posledný predmet, posledná skúška, všetky skúšky mám za sebou, som mohol mať prázdniny po tej strede, keby to dám, jasné, že? A idem teda na skúšku. Idem vlakom, tentokrát to bolo o 8, takže som išiel na vlak 6.40, ktorý mal dojsť do Nitry 7.17. Týmto pádom som nemal, že 5 minút, týmto pádom som mal, že 40 minút. Na to, aby som sa dopravil zo stanice na to. Takže ten vlak mohol meškať 30 minút, aby som to stihol. Zase vieš, kam to smeruje. Dojdem na stanicu, tam už čaká normálny vlak. Normálny, klasický, pekný, moderný vlak. Na slovenské pomery. Vošiel som tam, sadol som si do ňoho spokojne, vyrazil 6.40, presne ako mal, hovorím, dobre, dostanem sa tam, idem si napísať skúšku, chytil som si tie materiály, začal som to ešte trošku učiť. Sadnem si tam, prejdem dve stanice. Dve stanice som prešiel, čože asi 10 minút cesty, ani nie. Otvoria sa dvere, proste na nejakej dedine vedľa. Dojde tá revizorka tam, že na trati sa stala nehoda, poprosím na všetkých vystúpiť, ďalej pôjdete autobusom. Myslel som, že ma jebne. Dobre, vystúpili sme. Boli sme tam, čakáme si tam, bolo 6.50, ani nie. 6.50 som tam došiel do tej dediny, vystúpili sme všetci z toho vlaku a povedali nám, že dobre, pôjdete autobusom. No ja si myslel, že autobusy vyjdu, nie, odtiaľto, sadneme do autobusu, ideme. Tam bol ešte ďalší vlak, ktorý išiel z opačného smeru. A z toho vlaku išli tie autobusy. Takže nám povedali, že autobusy dojedú 7.30. Čo je taký predpokladaný čas, takých 30 minút plus niečo. Proste nejaká menšia rezerva. Proste 30 minút od tej Nitry, alebo odkiaľ sa to vôbec, kde sa to vôbec stalo, tak niečo tie autobusy prejdú. Za predpokladu, že by autobusy došli 7.30, by to bolo takých 25-30 minút do tej Nitry. Lenže túto ťa vyhodia na stanici, keďže to je stále brané kvázi ako vlak, len nárada. Takže on ťa vyhodia na vlakovej stanici a zastávam tých 15 minút do školy. Takže už viem, že som musel že by som odtedy meškal 15 minút na skúšku. Zase písal som do skupiny, zase som povedal, nech proste, nech povedia prostom učiteľovi, že bude meškať. Dobre. 7.30, autobusy nikde. 7.45, autobusy stále nikde. 8 hodín autobusy nikde. Už hovorím, dobre. Seriem sa ti na to. Videl som, že ďalších 40-45 minút minimálne by som mal k tomu, takže na tú skúšku, čo bola o 8, by som došiel 8.45 a to bolo ešte len 8 hodín. Tie autobusy došli ale 8.20 a ja som proste došli sem, vystúpili od ťa ľudia, všetci, ktorí išli vlastne z opačného smeru do vlaku, začali vystupovať ľudia a ľudia nastupovali do toho autobusu do Nitry. U tých 8.20 hovorím, škole budem najskôr o 9.00, aj neskôr, pravdepodobne, 9.50 by som došiel tam. Na skúšku, ktorá mala byť od 8 rána, hovorím na to. Idem spokojne s tými ľuďmi, namiesto toho, aby som nastúpil do tých autobusov, som išiel s tými ľuďmi, ktorí vyšli z neho, nastúpil som do toho vlaku a išiel som tie dve stanice naspäť a išiel som domov, lebo na čo tam budem chodiť, vykašľal som sa na to. Neviem, čo je s tými vlakmi a hlavne nechápem, prečo sa mi to deje teraz. Za celý rok, čo tam chodím, tak boli úplne normálne vlaky, alebo proste chápeš, maximálne také 10 minútové meškania a aj to len proste raz za čas. Úplne pohodička, normálne vlaky, tak jak to má byť. V rámci teda Slovenskej republiky a slovenských vlakov. Je toto všetko vlastne, povedzme, že normálne. Ale jakmile ja mám zápočet, alebo mám skúšku, tak jeden vlak sa tam proste pokazí, rozbije, rozpadne, zničí a druhý vlak sa zrazí so smetiarským autom.
a ja nechápem proste, že jak unlucky musím byť, aby sa mi toto stalo presne v deň, keď idem na skúšku. Ja akože tú skúšku budem opakovať teraz v stredu, takže že o týždeň, a ja tam asi pôjdem na ten vlak, že 5.33, aby som tam už bol že o 6.00 v tej Nitre, aby som mal istotu, že keď vlak bude 2 hodiny meškať, tak ja tam za tie 2 hodiny sa stihnem dopraviť. Alebo ja neviem. No nič, ja ti ďakujem, že toto video pozeral a že som sa mal komu posťažovať. Ak ťa video bavilo, daj mu like a mne odber a príde na streamy, ktoré by už od júla mali byť znovu aktívne. Sorry za to 4-mesačnú pauzu, ale bolo veľa školy, veľa povinností, blablabla, klasické výhovorky. Ale už teraz, v túto stredu, budem mať koniec, budem mať prázdninky a mal by som znovu začať robiť videá. Začal momentálne s novými videami, pretože videí mám teraz ešte veľa, či už rozostrihaných alebo niečo, a potom v júli začnem znovu aj streamovať. Dúfam, že mi to vydrží. Plánujem byť znovu aktívny a uvidíme, čo z toho bude. Ja ti teda ďakujem, že toto video pozrel, maj sa pekne a zatiaľ čau.